Takže dobrý deň, mám na predaj Samsung Galaxy S25 Ultra. Ako vidíte, telefón je v dobrom stave, bezchybnom podľa mňa. Telefón má rok, čiže rok je ešte v záruke. Má 96% zdravie batérie, čo je po roku používania celkom fajn, si myslím. Ako vidíte na telefóne není viditeľné nejaké extrémne škrabance alebo nejaké ryhy na displeji. Tak to vyzerá aj zo zadu. Takže momentík, aby ste lepšie videli zo zadu. Zo zadu vyzerá takto. Z boku, z jedného, z druhého. Displej je podľa mňa v dobrom stave. Keď ho zapnete, telefón normálne funguje. Je odblokovaný na všetky siete. Komplet balenie, ako som spomínal, rok záruka. A v balení je USB kábel, dokumentácia, telefón je o veľkosti 512 GB a 12 GB rámka. V podstate, ak by ste mali seriózny záujem, tak cena za takýto telefón je 750 €, čo si myslím, že je super cena, lebo napríklad u konkurencie je cena za B-čkovú triedu takéhoto typu telefónu 849 €. Čiže myslím si, že tento telefón je v dobrom stave za super cenu. Ak by ste mali záujem, neváhajte ma kontaktovať alebo mi napíšte na 09 18 825 721. Ďakujem vám za zhliadnutie videa. Prajem vám pekný